Zostaňte s nami, pretože spolu s nami tu zostáva v štúdiu profesionálny redaktor a vášnivý kajakár Tomáš Velecký. Ahoj, náš kolega zo spravodajstva. Vášnivý som, kajakár, som taký rekreačný. Ale vieš čo, ale ako, to spojili. Ako dosť toho času na tom kajaku ty tráviš, takže, ale veď o tom sa ešte budeme rozprávať, ale poďme teraz k tomu profesionálnemu. A k tomu, čo Kvetka odštartovala, že profesionálny redaktor a náš kolega. A ty si odštartoval svoju púť v televízii Markíza v roku 2008. 2008. Prišiel som do Markízy a po mne prišla finančná kríza. Aha, a tam sa z teba stal vlastne ekonomický redaktor. Nie, ja som bol ekonomický redaktor už predtým. Ja som pracoval v niektorých printových médiách, v novinách. A odkedy ťa to ťahalo práve k týmto ekonomickým témam? Alebo odjak živa? Úplne od začiatku, od toho roku, roku 1990. 8, keď som začal ako mladý chalan vlastne iba praxovať na nejaký polovičný úväzok v novinách, tak už ma to tak ťahalo viac k tej ekonomike. Mm-hmm. Je to také jednoznačnejšie. Uh-huh. A kde berieš inšpiráciu alebo možno tipy na to, o čom urobíš reportáž? Tak tipy musia byť niekde okolo nás vždy. Jednoducho vidím, že nejakú pani, alebo sa niekto sťažuje, že jeho mamu chcú vyhodiť do domova dôchodcov a je za tým vždy ekonomický problém, pretože chcú, aby platila viac. Uh-huh. A vidím, a musím tam nájsť ten systémový problém, to znamená, že niečo nás, že my, kým sme mladí, sa na starobu, povedzme, zabezpečujeme príliš nezodpovedne a tým pádom v starobe môžeme mať problém a môžeme sa cítiť byť chudobní. Uh-huh. To je jedna vec. Alebo druhá vec je, že si všímam, čo sa deje s cenami. Každý mesiac si pozerám oficiálne cenovky z obchodov, vidím, že niečo išlo hore a niečo išlo dole. Niekedy niečo aj zlacne. Nadražujeme vlastný benzín napríklad. Ale potom máš taký prehľad, že nechodia za tebou nejaké firmy alebo nejaký kamoši, že počkaj, ty sa v tom tak vyznáš, máš to zmaknuté, neporadíš? Kedy je vhodné napríklad investovať do niečoho alebo niečo podobné? No, na to sa necítim, nie som investičný poradca. Samozrejme, viem im poradiť, aby neprepadali panike a keď ceny idú dole, tak určite vtedy nepredávať, naopak nakupovať. Áno. Ale myslím si, že investiční poradcovia sú certifikovanou živnosťou, jasné, a tí by mali mať svoju zodpovednosť a svoju robotu. Ja naozaj na toto sa necítim. Je to niečo úplne iné. Aj si niekedy... Ale napríklad sám investujem a dosť úspešne. Áno. A si už závodov a tak sa dostaneme k tomu kráku. Nie som závodov, ale keď budem mať 65 rokov, budem závodov. Takže mám to takto vypočítané. Cere investujeme s manželkou peniaze, aby dcera mala nejaký školský fond, keď si ako stredoškoláčka vymyslí, že chce ísť na rok do Ameriky, tak tie peniaze tam bude mať. Čo pravidelne od jednorodia investujeme nejaké peniaze na to, aby... Len pozor na tú infláciu. No áno, výnosy... A to ty vieš najlepšie. Výnosy musia prevýšiť infláciu, áno. Tak, tak. Chcete ešte niečo dodať? Lebo nie, už sme pri tej poradni takej ekonomickej a finančnej, ale o tom sme nechceli. Chcem sa ťa opýtať, Tomino, že či si niekedy vôbec sa zamyslel aj nad tým, že OK, tá ekonomika to je niečo, čo ma baví, čo ma akože zaujíma, aj to robím už dlhé roky, ale že či si nepovedal, že ale akože vyskúšal by som si aj prácu iného redaktora. To nie. Vôbec? Ale niekedy som sa zamyslel, že keby som nebol redaktor, čím by som bol? No, čím by si bol? V cestovnom ruchu by som chcel pracovať. To by ma naozaj že bavilo. A čo by si robil konkrétne? Sprievodcu napríklad. Sprievodcu, animátora, niečo takéto. To by určite nie manažerská pozícia. Jasné. Ale skôr taká pozícia nejaká výkonná, hej, že v požičovni lyží, člnov, čohokoľvek, kajakov. Jasné. Dobre, tak a poďme teraz k tomu kajaku. Tak sme sa pomaly z toho si závodov a od toho cestovného ruchu dostali až k tomu. Na vodu. Že ty si vášnivý kajakár, som to spomenula v úvode. A vlastne, odkedy sa ty, kedy ti učaroval kajak? No, niekedy, keď som bol malý, mohol som mať 9 rokov. Ale potom som na to akosi zabudol. Splavovali sme vždy s otcom Dunajec a... Čiže otec tak tomu dotiahol. Áno, áno, áno. On nebol síce vodák, ale vždy nás brával niekam na prázdniny, na dovolenku a súčasťou dovolenky vždy bol jednodňový splav Dunajec, dajme tomu. A ja som potom na to úplne zabudol a v roku... Tam vidíme tvojho otcina. Áno, to je môj otec. V roku 2000... za mladá ešte. V roku 2016 som potom pozeral film Into the Wild
A v 2016 roku som si vlastne spomenul, že ja som vodák. Uh-huh. Tak kde som si kúpil? Pekne oblečený chodíš na ten kráv. Outfit parádny. Že ako ťa rozoznáme na tej vode, tak takto, lebo bežne chodíš v kravate a v košeli. Tieto zábery boli robené pre účely, už neviem, aké niečo tiež do roboty. Samozrejme, na vode sa snažíme... Čo si tam mal dole, som teraz pozerala, či si mal dlhé gáte alebo krátke nohavice si mal v tom kajaku? Keď si bol nie, tak ja som mal normálne nohavice a keď som išiel do kajaku, tak som si ich dal dole a zostal som v trenírkach. Ty to si mal trencle. No. Čo pocituješ, keď si na tom kajaku? Je to taká absolútna sloboda a takéto vzrušenie, že ideš z bodu A do bodu B. Že nasadneš na Slovensku, vystúpiš v Maďarsku. To robíš? Jasné. A však do Dunakely ty to máš za pol dňa, to nie je ďaleko z Bratislavy. Čo to je pol deň na kajaku? No, a dole prúdom hlavne. Hej. Takže taká tá sloboda, človek sa odviaže od tých bežných starostí a vychutnáva si naozaj tú prírodu v tých lesoch. A všade okolo mňa počujem nejaké diviaky, jelene. A je to paráda. No, striedam tak Maďarsko, Rakúsko, Slovensko, Česko, tieto štyri krajiny. Pred rokom som bol aj v Poľsku. Musím odporučiť. No a to som sa chcela spýtať, že na tých miestach, ktoré si už navštívil na kajaku, ktoré boli také, že na ne nezabudne, že naozaj boli ako z rozprávky, že boli krásne? Poviem najprv o Slovensku ako správny lokalpatriot, takže celkom určite Dunajské ramena alebo Dunaj tu v Bratislave. Je to nádherná čistá voda, vidno, že priteká z vyspelej krajiny k nám, takže žiadne odpadky, voňavá čistá dobrá voda. Na Slovensku sa mi veľmi páči Dunajec. Minule som spravoval rieku Poprad, ale tam musím povedať, že asi odporúčam viac ten poľský úsek Popradu, ten je ešte krajší a viac rozvinutejší. No a zo zahraničia, no, v Rakúsku, asi 2,5 hodiny od Slovenska, od slovenských hraníc, je rieka, ktorá sa volá Salza, alebo Rakúšania hovoria Zalca. A tá je veľmi pekná na splavovanie, plus rieku Drávu, ktorá ide z Talianska cez Južné Korutansko do Slovinska, tak aj tu sme ako celá rodina splavili, tak to bolo tiež veľmi pekné. A bavia ťa aj také, že divokejšie vody, alebo máš radšej tú pokojnejšiu jazdu? Ja už nazývam divokou vodou aj voda, ktorá divoká nie je, lebo som taký bojazlivejší typ. Aha. Takže, ale áno, tam, kde treba mať helmu, tak už sa to nazýva asi divoká voda. A to je tá Salza, čiže Zalca po nemecky. Ale na iných riekach stačí mať vestu, prípadne v mojom prípade tam mám koleso okolo pása, ak dobre vidím. Počujem vraj, a to nám prezentuje... Toto je firemný splav, to sme boli s Markizy, s kolegami. No a tomu sme sa chceli dostať, trošku. Že ty pre kolegov vraj organizuješ teda raz ročne? Raz ročne. Takéto splavy? Raz ročne, minieme z redakcie, sa dohodneme niektorí kamaráti a už aj kolegyne s nami chodia. Na splav striedame české a slovenské rieky. To si krásne povedal, že dohodneme sa kamaráti a už aj kolegyne s nami chodia. Ty nemáš kamarátky, kolegyne? Kamarátky, kolegyne mám, ale nechodili s nami, kedy si to bola čisto pánska akcia. Rozumiem. No a začali sme riekou Luždice v Čechách a potom sme tak chodili aj na Slovensko do Čiech a teraz tam chodia aj kolegyne už tretí rok, myslím. A vždy nás takých 20 ľudí sa vyberie. Gro je tam z Markízy, kameramani aj redaktori, redaktorky. Ale máme tam aj zástupcu inej televízie. No, to je skôr také mediálne. A ktorá naša kolegyňa najviac pišti na tej vode? Najviac pišti asi Monika Grznárová. Áno. Povieme to. Ale nie na vode, ale večer, keď ju oblejú tým horúcim grogom, keď rozlíva. A sme doma iné. To je asi taký celkom slušný team building, niečo takéto. Už to máte tento rok za sebou, alebo vás to čaká tento ešte? Rok to už máme za sebou. Boli sme na Južnej Morave, rieka Die zo Znojma. No a v Znojme je dobre, takže tam sme aj pochodili rôzne veci, takže veľmi dobre bolo. Možno, že ja neviem, to, že robíš tie ekonomické témy, tak ti to pomáha práve pri plánovaní takýchto zájazdov, takýchto splavov, ale o tebe vieme, že ty si veľmi dôsledne plánuješ a máš to celé tak ako rozhodené a rozložené, aj dovolenky si tak ty svoje samostatné plánuješ. A už teraz si mi rozprával, že ty to máš proste v lete vymyslené tak, aby si
pár dní robil a potom vždy v tom týždni pár dní niekam vypadol. Áno. Taká forma predĺžených víkendov mne vyhovuje viac, pretože keď som na dovolenke 3 týždne, poviem otvorene, ja už sa nudím. Ja už aj keď som 5. deň pri mori, tak k tomu moru už idem, do toho mora vleziem už iba pri to, lebo som pri ňom, bolo by trápne nie ísť do ňoho, ale už ma to nebaví ten 5. deň ísť do toho istého mora. Čiže ja to mám naozaj najradšej tak, že dovolenky od stredy alebo od štvrtka do nedele, iba také predĺžené víkendy. A tým pádom sa mi toho nahromadí vždy viac, lebo nikdy si nevy, alebo málo kedy si vyčerpám, takže naraz dovolenku, že na 3 týždne by som si bral. Jasné. No a tak snažím sa čo najskôr, my už dovolenky v redakcii si zahlasujeme niekedy na jar, aby sme sa vedeli nejako pomestiť aj do tých lievikov, aby lebo my vysielame. Aj my. Áno, my to máme, poznáme tento systém. Neviem, čo je na tom pravdy, ale šepká sa, že ty dokonca akože vymýšľa, že tým splavom a tým zážitkom také rôzne témy. Tak je to pravda, alebo to je kačica iba? Je to neprestná informácia. Aha. Splavy sú vždy splavy, tam sa jednoducho plavíme a užívame si vodu. Ale máme tematické večery, to znamená tematické večer. Takže keď sme večer pri ohni, tak vždy máme, alebo častokrát máme, tento rok napríklad nemali, ale častokrát máme tematický večer, Karibík, to znamená, hrá tam hudba reggae ska, okay. Každý je oblečený v nejakých havajských košeliach, máme, je to popletené samozrejme, Karibík a Havaj, máme tie kvety a vždy máme nejakú inú tému. Už trošku si to tak ozvláštnite, hej. Hej, ale nerobíme to na vode. Nie sme ten typ vodákov, ktorí už na vode sa nejako odlišovali a hulákali. Vy to skôr večer pri ohni, pri hudbe, pri dobrom víne, pive. Posledná vec. Ty máš prezývku Valec. To ti dali kolegovia alebo niekto iný? A čo to znamená? To sa so mnou ťahne už od nejakej základnej školy. Fakt? Uh-huh. A čo to znamená? Prečo Valec? To vyzerám ako Valec, možno neviem. Ale inak je to si... A už aj na základke? Nie je to z priezviska? Možno z priezviska, ale tak je to aj na druhej strane aj silné vodácke meno, keď si to zložíš. Áno. Takže spokojný s prezývkou. Ale áno. Už som si zvykol, už ma málo ľudí volá inak. Tomino, radi sme ťa tu mali, radi sme spoznali aj tento aspekt našich kolegov, alebo teda konkrétne dnes teba, teda tí, ktorí budete na vode a stretnete Valca, tak pozdravte a aspoň viete, že ak budete niekde v blízkosti, zažijete možno aj zaujímavý tematický večer v ich blízkosti. Všetko dobré, Tomáš. Všetko dobré. Ďakujeme.